Extrémne počasie opäť udrelo, tentoraz v Chorvátsku, kde tornádo spôsobilo značné škody. V šokujúcom zvrate udalostí bolo tornádom spustošené Primošten, obľúbené chorvátske letovisko. Očití svedkovia zachytili chaos, keď boli strhávané strechy budov, vyvrátené stromy a vzduchom poletovali trosky. Tornáda sú v tejto časti Európy zriedkavé, čo vyvoláva vážne obavy zo zmeny klímy a jej vplyvu na poveternostné vzorce. Našťastie neboli hlásené žiadne úmrtia, no niekoľko ľudí utrpelo ľahké zranenia. Záchranné zložky sa rýchlo zmobilizovali, vyhodnocovali škody a poskytovali potrebnú pomoc. Výpadky prúdu a narušenie komunikácie boli rozsiahle, čo komplikovalo záchranné práce. Chorvátska vláda prislúbila plnú podporu pri rýchlej obnove mesta. Meteorológovia teraz analyzujú túto nezvyčajnú udalosť a snažia sa pochopiť faktory, ktoré ju spôsobili. Odolní obyvatelia Primoštenu už medzitým začali s upratovaním, odhodlaní mesto obnoviť a ísť ďalej. Zostaňte v bezpečí a informujte sa. Toto sú vaše najnovšie správy.